Je tu opäť pondelok a s ním pravidelný podcast Prvá liga, dnes opäť vo dvojici. Braňo, ahoj. Čau, rado, pekný pondelok. Pozdravujeme Braň, Braňa, Mareka, ktorý je na ceste do Žirony. Letí samozrejme so Slovanom na ďalší zápas Ligy majstrov. K tomu sa ale ešte dostaneme. Pozrieme sa samozrejme na top tému číslo 1 tohto víkendu a to jednoznačne bolo obrovské, najväčšie slovenské futbalové derby medzi Spartakom Trnava a Slovanom Bratislava. Témou číslo 1 bol aj bránka Dominik Taká, čo ho tam čaká. Ale dobre, začni ty, ako si sa na ňo tešil po tej reprezentačnej prestávke a splnilo tie tvoje očakávania. Potešil som sa na ňo samozrejme na derby Trnava Slovan. A to si dobre povedal, že po reprezentačnej prestávke. Lebo si myslím, že určite Slovanu tá reprepauza pomohla. Pre tým derby. Jednoducho nejaký ten čas na tú konsolidáciu, na to strávenie toho všetkého, čo sa stalo aj po Manchester City. Remiza s Trenčinom Ligová a tak ďalej a tak ďalej. A bol som samozrejme na to derby zvedavý, bol som zvedavý, ako ho teda Slovaný lebo bolo pre nich veľmi dôležité tam vyhrať, podľa mňa, v Trnave na to, čo predvádza Žilina, a tomu sa tiež dostaneme. Čiže Slovan sa na neho pripravil dobre, a to napriek tomu, že mu chýbajú zranení, ešte stále zranený Juraj Kucka, ktorý sa doliečuje a, a aj Robo Mak, títo dvaja skúsení futbalisti, o Vladovi Vajsovi už všetko vieme v tomto smere. A napriek tomu ten Slovan pred 13 tisícovou návštevou vyhral, Spomínal si tá Takáča. On sám chcel ísť do brány. Hej, tam bola vlastne otázka, že či si vyberie, že či ide chytať. Údajne teda takto v kabíne to zaznelo. A jednoducho chcel ísť a vybral si to ešte aj úplne teda už, nech to má od začiatku cakum prásk, ako sa vraví. A ak teda, že keď slovám vyhráš rep, tak ide pod Trnavský kotol chytať prvý polčas. Čo sa aj stalo, kde čo si vypočul, kde čo na ňo naskákalo, plišové potkany, áno, z tribúny to sme videli v tých záberoch aj z detailnejších pohľadov a zvládol to. Je to mladý brankár, ale zvládol to. Hovoril si o tej reprezentačnej pauze, že Slovanu vlastne tentokrát vyhovala, ale ono to býva také dvojsečné, lebo vlastne tebe niekedy odíde až polovica kádra, dokonca proste, proste obrovské množstvo hráčov. Slovan má samozrejme reprezentantov aj z iných krajín, to by sme sa už opakovali, keby sme ich spomenuli všetkých. <kým> v tomto smere uh, oni potrebovali ale áno trošku upokojiť hlavy po tých, po tých zápasoch, po tých výsledkoch aj v Lige majstrov, aj v domácej súťaži. A tak ako si povedal opäť sa vráti na tú výťaznú vlnu, aby vlastne Žilina mu neodskočila. A naopak, Trnaučania si myslím, že boli nesmierne nabudení a verili si práve a chceli využiť tú situáciu. A mne sa aj celkom pozdával aj ten vstup ich do zápasu, aj ten ich výkon Trnavy. Áno, no tomu ich vstupu do zápasu, respektíve tomu ich prvopočasovému <coughs> výkonu chýbalo čo? Chýbal jedine ten gól. To tu omielame stále dokola. Vieme, že keď buď naša reprezentácia hrávala proti niekomu silnému, alebo naše kluby v Poharovej Európy hrajú proti niekomu silnému, proti komu sú na papieri outsiderom a nevyužijú svoje šance, nedajú góly, presvedčil sa o tom Trebars, sa viacerí aj v tejto sezóne v Poharovej Európe a tak ďalej. Tak potom ten super, ktorý je favoritom, ten gól väčšinou dá a potresce ich za to nevyužitie tých jeho možností. Trnava zase na to doplatila teraz súboji so Slovanom, mm. pretože povedzme si, priamo Ofori mal dve veľké šance v podstate do 21. minúty zápasu, do polovice prvého polčasu mal Ofori dve veľké šance. Pri tej prvej už po necelých 4 minútach neviem, čo išlo robiť, prečo si tam ako jednoducho nevyužil tú nohu, ktorá sa núkla, teda pravačka. Hej. No lebo je lavák, no. No dobre, ale to je lopta. ja viem. Tam Však stačí to... nastaviť nohu v podstate, keď to poviem takto on sa tak zamotal, že tú loptu netrafil. A druhú situáciu mám na mysli, keď prudku centrálnu loptu zase z pravej strany tiež od Derika Daniela, bývalého slovanistu mimochodom, vyrazil brankár takáč prudku pred seba a tam bol Ofori, ktorý ju ale neupratal naspäť, naspäť do siete. Áno, aj Slovan má svoje dve možnosti. Strelcovú z uhla povedzme trošku menšiu, aj keď keby to prešlo pomedzi nohy brankára. Vie... Aj ho k tej bližšej ale bolo to ťažké. Potom mal Čiže keď to zoberieme, tak také väčšie šance to bolo do polčasu 2-2, ale Trnava mohla dať ten gól ako prvá a ak by ten gól ako prvá dala, tak by asi Spartak urobilo Slovanu problémy. Trnava má problém s tým zakončením a to sa s ňou ťahá vlastne od začiatku sezóny a tí, tí kľúčoví hráči vpredu proste nemajú tú formu a práve ofory by mohol byť a mal by byť takisto jeden z tých rozdielových, ale mám pocit, aj, aj sa dostanem k tej situácii, konkrétne z tej, z tej čtvrtej minúty, že toto je ten prípad, kedy tí chalani si neuvedomujú vážnosť toho derby a vážnosť toho zápasu medzi Trnavou a Slovanom, respektíve Slovanom a Trnavou, lebo napríklad aj Šarany Zuberu. On ho, on, ho, on ho sprevádzal tak, že bol stále meter za ním. On ho kedykoľvek mohol dobehnúť. Ale absolútne tú situáciu vypustil, podcenil a toto mám pocit, že urobil aj ofory v tej, v tej rozhodujúcej situácii, presne ako hovoríš, mal do toho ísť s pravou nohou keď ide pri, prihrávka, tak iba ju úsmerníš z tohto pohľadu, z tvojho, k právej žrdi a prejde, neprejde, no tak bude gol, nebude gol. Ale obidvaja tú situáciu no, absolútne podcenili. A potom aj pri tom, aj pri tej druhej šanci, kde toto by som to, Brankárovi Takáčovi tro, trochu vytkol, že aj keď to bol prudký center, ale tú loptu vyrážal absolútne do zlého priestoru. Vlastne pred seba do, do toho najnebezpečnejšieho. Ale opäť ofori, ako keby ne, vôbec nepočítal s tým, že tá lopta sa k nemu môže dostať. A tá strela bola úplne no, lajdácka. No, Čiže trnáčania, presne ako si povedal, mal, mali určite minimálne dve a ofori na, na kopačke dve obrovské šance, ktorými sa mohli pekne nabudiť a pekne vstúpiť do toho zápasu a ten priebeh, ten priebeh mohol byť tým pádom, tým pádom iný. Tam o tej strelecké nejaké nepohode, oni síce vravili, že dali pred zápasom so Slovanom v troch zápasoch 15 gólov, že... Naštartovali, lenže dva zápasy hrali, vieme kde, v slovenskom pohári proti hey, oveľa slabším súperom, čiže tam jednoducho to je proste iný level a tam tie góly dali, lebo tam proste jednoducho tou svojou kvalitou proti takým súperom z nižších súťaží dajú. Ale videl si, že aj treba, stále sme sa o tom bavili, že sme to spolu pozerali, že na to, že síce to bolo z offsideu, a predchádzal tomu offside, keď Mišo Ďuriš tam prekopol od bránu, v podstate prázdnu. Hmm z peťky, nie? Čiže he, áno, he, či... ten gol by aj tak neplatil, keby, keby ju tráfil aj tú bránu, teda respektíve tú opustenú. To, ale... ani nebol, to bolo znútra peťky, to 2-3 metra. 2-3 metra prekopol prázdnu bránu. No. Na jeho šťastie to bol, predchádzal tomu oset, takže sa to neriešilo, ale už jednoducho vidíš, že to nie je to, ako to bolo. Že, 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 tá pohoda tam v tom zakončení chýba. A hlavne, no, proti Slovanu v slovenskej lige a chce uspieť mužstvo, musí svoje šance premeniť. A dať gól nejaký. Oba týmy išli, išli určite akože na, na 100%. Bolo vidieť, že ten zápas bol fyzicky náročný, čo vždy platí v súbojoch s Trnavou. A nakoniec sa... Mne sa ten zápas celkom páčil, aj keď tie šance teda trošku tam absentovali. A nakoniec vlastne rozhodol jeden, jeden moment, že si to vypichujú, že či Uilaký spravil chybu pri bránení strelca. Ale ja hovorím, že David to urobil filigránsky a mohol, mohol byť aj zakoreň, keď aké to poviem. Lebo takúto petičku dávať v strede ihriska, ke, keby, keď to sa, vystihli, no? keby to vystihli, keď sa všetci presúvali, tak z toho mohol byť protiútok obrovský, Nevystihli. ale, ale vyšlo to. A to sa, to sa potom aj preto, ako na obhajobu toho Ujlakyho, to sa zle bráni. to sa ťažko môžeš predvídať. Že niekto, Bola to prekvapujúca vec. Niekto, niekto, takéto, a to sú práve tie veci, ktoré, ktoré rozhodujú tie momenty. Áno, aj tej geniality, niekedy náhody, nazvime to ako chceme ale to celé vlastne spustilo tú akciu, tú akciu ktorá následne bola jednoduchá, fantastická. Uh, Blackman vlastne posunul loptu Toličovi, Tolič, uh, a potom to už, išlo. To, už, to už napriek tomu si myslí, Mecoko pustil na Barsegiana, ktorý ukázal, za čo má toto a, a už si to aj teda podľa všetkého podpísal, ako spomenul tréner, ale neviem, čo bude teraz ukazovať. že si bude musieť niečo iné vymyslieť, alebo teda, či bude dávať góly. Ale napriek tomu si myslím, že ešte stále tých Trnavčanov bolo dosť v 16. na to, aby si hlavne všímali takého hráča, ako je Barsegian. On bol úplne, úplne nepokrytý. No hej. Áno, tam vlastne oni sa pokúšali presovať, <hým> potom dostal loptu David Strelec, to je z tej ťažkej situácii vybrdol tou petičkou, ktorá vlastne tých Trnavčanov zastihla nepripravených. Napríklad sa to, ako si povedal, už sa to valilo. Už tá lopta išla, išla, išla a skončilo sa to Barsakianovou strelou, ktorá znamenala jediný gol v derby. Nakoniec sa ešte Trnava, ale napriek tomu dostala k nejakým tým veciam, po ktorých mohla uhrať remizu 1-1. Tam po rozohratí rýchlom priamého kopu Erik Daniel skúšal z uhla šťastia, ale tam Dominik takáž výborne zasiahol. A nakoniec Erik Daniel dával aj gól, ale tam ten offset bol absolútne jasný a zrejmy to bolo offsetové postavenie, čiže to nemohlo byť ani reči o vyrovnaní. No a hovorím, no tak je to o tom, rozhodol to jeden gól, čo sa v prípade derby stáva dosť často. Derby zápasov a hovorím, to už sa opakujem, ale Trnava ho nedala, hoci mohla, Slovan ho dal, lebo jednu šancu využil. Tréner Mišo Gašparik to zhodnotil vlastne tak ako sme zvyknutí pri ňom triezvo, v zmysle, že im niečo stále na ten slován chýba. No momentálne je to tá kvalita, akú má napríklad aj Tigran Barsegian, alebo taký hráč, ktorý ti proste v tom, v, tom rozhodujúcom okamihu je na tom správnom mieste a vyda ten gól. Proste ani Mišo Ďuriš, ani Erik Daniel, ani, ani Ofori, hovorím, ani ďalší, ktorí tam sú momentálne tú pohodu a tú formu zjavne a tak, takú nemajú. A napriek tomu, ako sa spovedal tréner Weiss, tiež triezvo zhodnotil. Keby ten chlapec trošku viacej trénoval, mohol by byť niekde iný. Ale keby, keby, no keby, na keby sa nehrá, na keby sa nehrá, kto vie, ako by to bolo, keby viac trénoval. No, ja neviem, možno by mu chýbala zase nejaká ľahkosť, alebo ja neviem. Teraz to je podľa mňa nastavené, to má určite dobre, určite budú všetci slovania radi, ak to takto Barsegenovi bude pokračovať. Už to začalo minulú sezónu a stále to trvá. No má 8 plus 2 bilanciu momentálne, čiže to je naozaj paráda. A naozaj dá sa povedať, že poslednom čase je práve on tým aktérom všetkých tých rozhodujúcich situácií, ktoré tie zápasy pre vyhrávajú. Určite je to aj Brankar Takáč. Na opačnej strane to bol Brankar Frelich. Myslím si, že obi, obi dva týmy majú momentálne obrovské opory. V ak sa stále nemilí, ma najvyšší počet 0 na svojom konte a tak až pokračuje v tých spolahlivých a nadpriemerných výkonoch. To je to, čo opäť budem iba citovať trénera Vajsa, ktorý povedal, že, že mu pripomína vlastne toho čarodejníka Ďura Čobeja z Čia z Petržálky. Ak chceš niečo vynimočné dosiahnuť, tak musíš mať takéhoto hráča, no, takéhoto ja bránkara. Čiže a tak to mal ešte o to ťažšie v tejto situácii, že z tej Trnávy prišiel, že aj keď ak sa nemýlim je z Galanty, on tam začínal, tam pôsobil, ale v tej Trnave odohral, odohral dlhé roky a veľmi dobre a veľmi spolahlivo. A tiež sa mi páčilo, ako, to teraz už, ako, ako som predtým kritizoval niektoré tie výroky Míša paríka na jeho adresu, že nemá nohu a že Slován ho zobral iba preto, lebo ho nikto nechcel. Tak teraz to vlastne už, som čítal jeden rozhovor a myslím, že v Smečku aj teraz na tej tlačovke to povedal, že samozrejme absolútne to chápu a v danej situácii, Sám Mišo Gašparik povedal, že určite bolo lepšie, aby išiel niekto do nejakého priemerného zahraničného klubu, aby išiel radšej do Slovana, ktorí, ktorí hral Ligu majstrov. Vlastne aj vďaka takého, nemu. Aj vďaka, aj vďaka nemu, určite. Čiže toto sa mi páči, keď sa, keď sa dokážu trošku odosobniť tí, tí ľudia, aj keď ide o takéto obrovské derby a nervy, ale ja si tiež myslím proste, že toto bol ten správny krok pre obidva kluby a, a, že z toho môže nakoniec ešte aj trnávať ažiš. a keď Slovan e, taká čo zase ďalej niekam posunie a predá, čo vyzerá, že sa tak stane, tak Trnava opäť z, z, neho bude brať nejaké provízie. Tak no, to je také, tie emócie sú preto také vybičované, že to bolo priamo z Trnavy do Slovana, že to nebolo Cez nejaký, žiadne, med, medzistanica, medzistanica tam nebola žiadna, že by treba prestúpil najprv, vymyslím si, do Polskej ligy alebo do Rakúskej, do Maďarskej a potom by sa vrátil na Slovensko do Slovana. Tak toto je proste priame, zo Spartaka do Slovana, to vždycky tých, tých fanúšikov daného klubu, aj keby to bolo naopak, tak jednoducho by na hnevá. No. sme Slován, Ligu majstrov, ale ostaňme ešte pri Líge, k Žirone sa ešte vrátime. Ostaňme pri Líge. Z tých zápasov teba čo najviac možno zaujalo, ja sa priznám, že celkom, celkom to východňárske derby, Michalovce, zá... Košice. To ma zaujalo veľmi, aj za tom, k tomu, čo sa tam dialo. V týždni som tu bol v stredu na Petržáke, kde hrali Košice. Košice. Tam som rozprával aj e, s kapitánom Košičanou Kružliakom, aj, aj s trénerom. S Kuhravým som sa bavil po zápase a e, vtedy to bolo, ešte bolo v rovine, že 4 zápasy, 2 pohárové, 2 ligové a 4 víťazstva. E, tréner z Kuhra, to tak zahral do autu, že nevím, o čem mluvíte. Mňa teď zaujímaví predovšetkým Michalovce. Ako, ano, Čiže bolo mi jasné, že už sa koncentruje na tú ligu, kde teda chcel pridať tretie ligové a piaté víťazstvo celkovo a úplne teda potvrdiť tú povesť tej metly, ktorá to zametá ako nová správa z hlava. No ale udiali sa veci v tých Michalovciach, ktoré ten zápas urobili veľmi zaujímavým. A veľmi ma zaujala tá situácia naozaj, že Michalovce doplatili tento raz na ten hrbolatý terén, keď vlastne gól Košic na 1-1 prišiel po malej domov a napádaní vlastne útočníka si domáci brankár tú loptu chcel odkopnúť z prvej, lenže drn, ktorý na tom trávniku bol, jednoducho mu tú nohu preskočila a doskákala až do brány. To, čo sa nestalo brankarovi Takáčovi, pár kôl predtým, keď tam hral Slovan, keď takto isto mu tá lopta skočila a on ti ju tiež luftol, ale vtedy nešla medzi tri žrde, ale prešla tiesne, pomimo, tesne, tak teraz vedľa neprešla, a doplatili na to domáci. Zemplínčania, čiže... Dobre, ale opäť sa potvrdzuje ten fakt, že Malá domov sa nedával na vlas, smerom na vlastnú bránu. Aby, ne, ne, nemá išlo, do priestoru Aj keď živý. to išlo, uh, išlo z, z takého uhla, že nebolo to možno úplne jednoduché, ju, ale, ale napriek tomu mal toľko času ten obranca, aby ju, aby ju naozaj mohol dať viacej, dajme tomu, pred brankára, aby minula tú bránu. Čiže v tomto smere, aj keď to vytkol... Uh, myslím, že to, to Nošołty, že to spomenul, že teda bránkar si mal na to pozor na tomto teréne, tak uh, za, mňa, za mňa väčšia chyba obráncu. Ale hovorí sa, že moja domov nemá ísť do priestoru troch, že by sa nestalo práve toto, čo sa stalo. No, čiže... Hovorím, návišok nebol po, až pod takým tlakom. Aj ukazoval bránkárovi, že mu ju ide dať. Ja som si dal jednu námahu. Ten zápas e, nakoniec e, Michalovčania samozrejme otočili, bol to obrovský boj, výborné referencie boli na ten duel. Potvrdil to aj tréner Skuhrávy napriek tomu, že o tie, o tie, body, o tie body, Košice prišli prvýkrát pod jeho vedením. Ale rozčuluje ma ten terén. Mňa ja takéto veci proste rozčulujú. A už sme tu mali jeden tým, totižto v tejto lige, a už tu nie je, ktorý sa mohol o to svoje ihrisko starať trochu viacej. Hovorilo sa, že vlastne nepúšťal vykurovanie na to, aby zhoršoval podmienky súperovým superov, tímom, Opakujem, už nie je v lige, takže nevidím v tom nejaký zmysel. Iba možno nejaké šetrenie. Ale ak nútime týmy, aby nemali umelé plochy, aj keď v prípade Trenčina a Žilindo súvisia aj s tým, že sa tu budú konať majstrovstvá Európy do 21 rokov, tak mali by sme dbať na to a kontrolovať, aby tie plochy boli aj kvalitné. V Michalovce sa to opakuje. A... Ja som si dal tú námahu, že som si pozrel... A nie je také ročné Pre... obdobie ešte, aby to tak bolo. A som si pozrel pred... predpoveď, ktorá bola, aké bolo počasie. A v Michalovciach pršalo asi 2 mm pred 6 dňami. Tak nech mi niekto vysvetlí za 6 dní, že nedokáže dať tú plochu do takého stavu. A práve, na to... A práve, a práve na to slúži aj to vykurovanie, aby to pomáhalo. Samozrejme sú na to aj ďalšie techniky. Nie som trávnikar, nie som taký odborník na trávu. Ale... Toto ma nikto nepresvedčí, keď sa to opakuje, že to m, trošku to zaváňa nejakým úmyslom. Ne, ale, no, tak je sila, že na to doplatili oni sami teraz. No. Ale opäť, ja, ja sa pýtam, možno prečo to potom nesledujeme, nekontrolujeme, lebo aj tým hráčom sa lepšie hrá, tak určite na, na dobrej, na, na kvalitnom teréne. Ako na tomto, aj keď teraz hovorím, sa im to... No je to boj, tak je to, je to no naprd. potom no. je to už iba boj, potom, Jasné, je to, no. potom je to celé od začiatku, od prvej do poslednej minúty, je to iba boj, boj, lebo vlastne musíš s tým počítať, uh, musíš si dávať sám pozor, aby si sa nezranil na takom teréne. A hovorím, skôr je výnimka, ak z toho ešte výjde zápas, ktorý je atraktívny a zaujímavý. To, čo sa stalo aj tentoraz, myslím, že tam bola návšteva okolo 1800 divákov pre Michalovce na ten súboj s Košicami. Chcel by som viacej, ale dobre, aspoň, aspoň toľko. Ale chceš, chceš to hovorím, chceš to na, na kvalitnom teréne, mrzí ma to. Mrzí ma to a podľa mňa by si ma, mali na to tiež trošku kompetentní dať pozor. Je ja síla, si myslím, že... že by si v týchto podmienkach sám si hovoril, ešte nie je tak, tak dáždivo no, a taký, taký sneh a podobné veci, aby, aby si si nevedel pripraviť ihrisko. No je sila, že akéto z toho vyvedli spôsobom, že síce dostali takýto gól, respektíve dali si takýto gól, a nakoniec vyhrali, lebo otočili to a vyhrali 3-2. Čiže v podstate dočkali sa víťazstva, na ktoré čakali túžobne a napriek tomu, že sa im prihodila hneď taká galiba. No ale je to tak a tréner z Kuhravy spoznal aj na lavičke Košic, Košic prvú prehru. No a samozrejme, že ktorý zápas ma zaujal, sa pýtal. No mňa hneď potom, ako Slovan vyhral v Trnave, mm -hmm. veľmi zaujímalo, že čo urobí Žilina na druhý deň doma s Banskou Bystricou. A teda, že či nechá tam ten Slovan iba necelý deň na tom čele a a opäť sa vrátia Šošoni e, na špicu tabulky a vyhrali. Vyhrali. Videl som jeden parádny zákrok Branka Ražiliny po strele Rimarenka. Krásny. Nádherný. Aj strela nádherná. Videl som jeden škaredý faul Godala. To, to bola ručná brzda. No ale aj Škareda. A, áno, ale ponúkali sa toľko, no. až potom vlastne už išiel iba zaťať, akože pre, pre, no, preťať čiže, čiže červená karta. Asi ho nechcel až takto trafiť, ale áno, no, urobil to. Žilina už potom pri tejto kvalite svojej, ktorú momentálne má a pohode, tú presilovku využila na strelenie dvoch gólov, vrátila sa pred slovan, čiže sa stalo všetko to, čo papier ukazoval pred, v tomto prípade v týchto dvoch zápasoch. No a ale pozri sa na tú tabulku, si zober, že 10 kôl. Veľmi zaujímavé. 26 žilina bodov, 25 Slovan. Prví dvaja. Na žilinu strácajú tretí a štvrtý, Trnava, Dunajska, myslím, už 11 bodov Hej, a na Slovan 10. 5, 15 bodov. Čiže prví dvaja sú odskočení na 11, respektíve 10 bodov od ďalších, ale medzi tretím miestom a spodkom je iba 6 bodov. Podov. Hey, hey. Si som že medzi prvými dvoma je 11, respektíve 10 a medzi tretím a spodkom je 6. Je, je aj na šiestom mieste, tam je, ak sa nemýlim, momentálne Podbrezová, má vlastne 3 body, čiže rozdiel od posledného. No. Čiže tam ten rozdiel, rozdiel je minimálny, to by sme Jasne. mohli povedať, že to je jeden zápas. Niektoré týmy už majú odohrána aj zápasy 11. kola a práve dole, ktoré sú Komárno a myslím, že Skalica je tam momentálne, tak tí ešte majú zápas dobrú, čiže ešte sa to premieša, ešte to bude určite zaujímavé, ale áno, všimol som si to aj ja a myslím si, že tam, tam to môže byť, za, za, môže to byť nesmierne atraktívne a zaujímavé. No Smerom k, aj rozdeleniu tej šestky, ale aj následne aj k boju vlastne o tú záchranu. Áno, ale vyzerá to tak, že tak takto bude pokračovať, tak Slovan so Žilinou si pôjdu svoje. Uvidíme, ako to Žilina Vydrží, alebo ako to vydrží slovom v tom, čo má, lebo teraz, jak hovoril tréner Weiss, tak v podstate aj s tým zápasom s Trnavou za 22 dní 7 zápasov. Keď to zoberieme aj s Ligou majstrov, aj so Slovenským Pohárom, myslím, že v sobotu hrajú Spiskenoví vsi. Áno, áno. Čiže... Dvakrát preložený zápas, odložili no. si Komárno tiež pre... menili trávnik na Tehelom poli áno. Hneď aktuálne. A po, hneď po Šovecku, po zápase reprezentácie za, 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 začali meniť trávnik a... A Smiska chcela slova v plnej sile, aspoň relatívne v plnej sile. Takže uvidí sa. Takže hej, je ten program takýto. Trošku vieme, bavili sme sa o Trnáve, vynechali sme ešte Dunajskú stredu, ktorá takisto vlastne odskočila o od tých 10 bodov. A už pred reprezentačnou pauzou sme tu naznačovali, že mali vlastne zlé výsledky zakopnutia aj tá, povedzme to, hanebná prehra so Žilinou doma. A už vlastne oni nevyhrali tretí zápas po sebe. Išli do Ružomberka, kde sa nevyhráva ľahko, bo to sa budeme iba opakovať. Ale už ten tlak je taký, že Dunajska potrebuje vyhrávať. A, za, a s tými viedla, podmienkami... Viedla, viedla, rýchlo relatívne na liptove a veľmi rýchlo aj doviedla. Hmm. Lebo ruka v 16 je taká nešikovná, 11-ka Lavrinčíku premenila a potom už napriek som videl, že boli aj šance nejaké na ten víťazný gol aj na strane Dacu, aj na strane Užemberka, ale sa to skončilo remizou 1-1. No a toto všetko v podstate vyhovuje tým, čo sú hore. Tým dvom, ktorí už nikto im nedýcha na chrbát aj kvôli tomu, že strašne veľa remis sa rodí v týchto zápasoch. Si to všimni, že naozaj ehm. veľmi, veľmi, veľmi veľa remis, Či už Trnava má na konte a je takto Ružomberok si rozdelí s Dunajskou stredou, každý len po bode. Čiže je to, je to jednoducho tak. No ten tlak, že nechceš prehrať, je príliš silný, ale aj Trnavčania si uvedomujú, samozrejme, že to, že to nevyplín, je to len tak, ale že si uvedomujú, že no, radšej prehrať a následne vyhrať ako mať dve remízy. Máš o viacej. No však samozrejme, no mňa ja veľmi ešte zaujal, či si spomínal Trenčín. no Trenčín vyhral doma. Prvý gól dal tečovaný, druhý gól po peknej akcii centri z ľavej strany a urastený útočník, čo dal gól aj na Slovanie, Emeka, e, dal gól, Skalica znížila a potom, čo som videl, tak Skaličanov mohlo trafiť aj Šlak, lebo no, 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 no. Najprv na bránkovej čiare zachraňoval holúbek, myslím, odvrátil loptu z prázdnej brány a potom ešte prvé minúte nadstavenia to tam poskakovalo okolo čiary, na čiare a pri žrdí, Tá lopta a nakoniec ju tí nedotlačili do tej trenčianskej brány, takže si po dvoch víťazstvách pripísali prehru v trenčine. To bolo naozaj veľmi zaujímavé a vidno jednoducho, že možno tam mal byť väčší dôraz. Tremer spomínal, olehla, že mali byť v tých situáciách dôraznejší, oveľa dôraznejší takto by to bolo pre nich vynikajúce, keby po dvoch, po dvoch, víťazstvách získali vonku ešte aj remízu, čiže z deviatich možných bodov sedem v posledných troch kolách, on ako keď z Podčakovho Čakovho radu na prázdno. Ale hovorím, tie situácie ma veľmi zaujali, ako sa teda Trenčín e, prebojoval k tomu víťazstvu. Dobre, z našu ligu sme si tak prebehli, poďme do zahraničia. Určite zlá správa je, že veľa našich reprezentantov absentovalo. Dobrá správa je, že tí, ktorí hrali, na seba upozornili, Škriniar sa dostal do základu uh, z Paris Saint-Germain a vyhrali. Haraslín nastúpil v 75. minúte, pomohol, a hneď rozhodol. pomohol gólom typickým svojim prienikom, aj keď teda z opačnej strany, ale proste tá jeho drávo za chuť tam je, tam je evidentná. Ale chýbajú. Chýba zranený Lobotka, chýba zranený Bero, chýba zranený o Obert. Uh, Neviem, no, nie je to veľmi dobrá správa, čo to bude čo smerom, smerom, aj k tým ďalším reprezentačným a dôležitým reprezentačným zápasom, aby sa to nevypomstilo, že či tie kluby budú ešte púšťať, púšťať hráčov do repre. Tak oni musia. No, musia... Musia, Keď sú zdraví, tak musia. No, tak. však práve. Keď sú zdraví, tak musia a keď povedia, že nie sú zdraví, tak nepustia. Ale tak v prípade Stanlobotku sme sa dozvedeli relatívne po tej nepriaznivej správe, ktorá sa stala, že teda sa zranil v tom zápase reprezentačnom. V Azerbajďane tak aj druhú, že nie je to roztrhnuté ani natrhnuté, iba natiahnuté, takže by to malo byť relatívne, že by mal vynechať v talianskej lige dva zápasy a mal by náskočiť do toho, tak pevne neviem, že to tak bude. No nikdy nevieš, ale či sa ti ten hráč, Gilmour teraz čakal vlastne na tú príležitosť, prišiel z Premier League, a ten hráč sa ti nechytí na tom tvojom mieste a čo to môže znamenať? A na Lobotkovom sa nemôže tak chytiť. Tak jasné, že je to, je, má tam silnú pozíciu, ale nikdy nevieš. Jasné, no každopádne je to škoda a nikdy to nie je dobré, keď hráč v rozmernutej sezóne a ešte v takej forme, ako Stano hral, vypadne na dva týždne. No, tak to je jasné, že to nie je dobré, no. Poďme na Španielskú ligu, tam nás, ja, aspoň teda mňa, určite aj ja som sledoval ten zápas, opäť potešil Dominik Rajf, aj s Valientom, Valient mal fantastickú hlavičku, e, počas zápasu mohol skórovať, nakoniec ale Majorka predsa len zvládla tri body, e, získať aj piata, čiže ale vyhrávajú, ne, vyhrávajú, si, si všimol, ako vyhrávajú tie áno, tie zápasy. Áno, áno, áno. A dokonca aj prehrávajú taký, ak prehrávajú, tak tiež iba tesne. Áno, že 1-0 zase vyhrali a gol dali, myslím, že 15 minút Pred koncom. Čiže je to sila, naozaj, majú 17 bodov a sú piatino. Tak ako na Majorku, ktorá mala zachránarské práce na denom poriadku, na sezónom poriadku. Tak je to ako teda veľká vec. A je veľká vec aj to, že súčasťou tej pevnej defenzívy sú dvaja naši Slováci. Dominik Graje v bráne a, a Martin Valient ako stoper. Čiže Majorka naozaj, naozaj sila. Zaujalo ma v španielskej lige tento raz veľmi veľa vecí. Zaujalo ma Modrič, ktorý sa stal najstarším hráčom po Puškašovi prekonal bradatý rekord, a ktorý nastúpil za Real Madrid. Tak už aj on je bradatý. Áno, áno, Už, mohol, už by mohol aj už trošku. Už mať 40 pomoličky, no a, a prihral na výťazný gól. Mm -hmm. Čiže to ma, to ma zaujalo, zaujala ma ďalší nie mladík, ktorý teraz válí za Barcelonu, <laughs> ako keby našiel druhý dých, alebo nejakú stratenú mladosť, no čo predvádza Lewandowski, tak to je sila, je celá Barcelona, rozbili rozbili 5-1, a v prvom sa dvakrát strelecky presedil Lewandowski. síce prvýkrát z penalty, ale úplne s prehľadom, druhý raz tečoval Rafinevú strelu a keď si zoberieš, že on dal 12 gólov už v tejto sezóne La Ligi, z desiatich kôl dal 12 gólov, 36 ročný útočník, tak je to sila. Druhý Mbappé z Realu má o polovičku gólov menej, má 6. On má 12. Tak to sú tie typy hráčov a aj, aj tá súťaž im v tomto smere viacej vyhovuje ako, ako aj Kane. Samozrejme, očakáva sa, že aspoň tých 30 gólov v tej sezóne no, by minulé, mali... Ale to nešlo by. Jasné, že môžem. to, ja, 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 viem, ja to rozumiem, ale hovorím, skôr je to očakávanie, že mali, mali, by sa aspoň aj v takých tých slabších zápasoch, keď to poviem, takto presadiť a rozhodovať tie kvalitnejšie a silnejšie. Uh, ja sa vrátim ešte iba krátko k tomu Grajfovi. Uh, jeden rozhovor prebratý zo španielských uh, médií, totižto kde sa vyjadril k tej situácii. Oni sa striedajú momentálne. No viac chytá vlastne, našťastie Dominik, ale nejak sa striedajú. Vlastne, v, vlastne e, nie je to úplne ideálna situácia pre Brankára, ale sám povedal, že je to pre neho lepšie, ako keby bol iba na lavičke a robil náhradníka. Ale je to, je to také neštandardné. Ale vidieť, že to U už som to spomínal, robí tláka na jedného no, a na ale druhého. Ale sa pocitne tak, že asi dve tretiny zápasov odchytal Grajv a tretinu ten druhý. Čiže je to v prospech zatiaľ nášho brankára, očividne to nasadzovanie do tých zápasov. Čiže uvidíme, ako to bude pokračovať. No ale Grajv v tejto forme je tiež určite kandidátom povedzme do reprezentácie, aj keď tam sa tréner Kalcona vyjadril, že on s tým, čo má ten balík brankárov osvečený, spokojný. Je, je, spokojný. Tak uvidíme, ako to bude pokračovať, lebo sa mu tam vklínil istým spôsobom aj takáč, áno, ktorý tiež si to... A musím povedať, že na to, že on tiež vyžaduje vlastne tú kvalitu nohou, hru nohou, tak Grajf to viackrát potvrdil v tomto zápase. Čiže splňa všetky tie atributy na toho kvalitného, moderného a spolahlivého brankára. Dostaneme sa teraz už tej Žirone. Žirona prekvapujúco teda prehrala doma čo pre Slován by mohlo byť taký, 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 dobrý, pozitívny odkaz. A tak, ako sme hovorili o Slovane, že z reálom susiedať, že má zranených hráčov a takých tých hlavných, tie opory, tak Žirona má až 10 hráčov. 10 hráčov mali na listine zranených pre týmto základom. Ale takisto, vlasti, ale... veľká časť hráčov z základu. Čiže toto momentálne na nešlo asi úplne v ideálnom, v ideálnom čase. No, 10 je strašne veľa, je strašne veľa a <sík> to moje rojčenie zase prichádza, no. <sík> Mali sme ho aj pred Celtikom. Áno, <sík> áno, že tá Žirana určite nie je, určite je favorit, ale určite nie je ani zďaleka v ideálnom stave. Ani zďaleka nie je v takom, ako bola Trebárs ešte začiatku minulého roka, keď viedla no, lígu ako obrovské prekvapenie. Čiže ale samozrejme aj Slovanu. Durokucka chýba, chýba Robomák a ochorel Bedvedev. No plus samozrejme, hrad nebude, to vieme vladovaj story, ale teda nechybal ani v Trnave a bol aj dnes odletel s výpravou, bol na letisku aj dnes odletel s výpravou hey, ale Zaujímavé je, že on stále nepovedal ešte, že ukončil tú kariéru. Už to povedali všetci okolo neho, len on to ešte stále nepovedal. Takže ešte stále sa teoreticky dá očakávať, by, že, by, že, by, že by tam ten moment mohol prísť. Čo, však on už <laughs> skončil. <laughs> Čiže e, tiež sa na to pozerám podobnou optikou, že Keby bola tá Žirona z roka, tak asi by sme také optimistické oči nemali, už keď ich spomíname, ale asi teraz tie šance by mohli byť asi, asi, asi väčšie. Tak fandíme vždy slovenskému klubu v zahraničí aj slovenskej reprezentácii, čo to je normálna vec. No. Slován si splnil sen účasťou v Lige majstrov. Prvé dva kroky boli veľmi ťažké. V Glasgow so Celticom, to sme sa o tom bavili, to sme povedali svoj názor, že prehra povedzme, ale nie takáto so Celticom, čo sa potom potvrdilo aj v zápase Celtiku v Dortmunde, kde schytal sedmičku. No a o Manchester City sa nemusíme baviť. Takže teraz prichádza tretí krok. Ani Žirona nemá bod. Tá prehrala v Paríži do so Saint-Germain 0 a s Hanskovým Feynordom doma 2-3. A to bol šialený zápas. To bol šialený zápas. Ani slova nemá bod. Čiže v tomto sú narovnako. A hovorím, samozrejme, pevne veríme, že Slovan mu sa podarí svojou hrou, svojim nasadením, svojou taktikou správne zvolenou a tým všetkým tú nepohodu Žirony, ktorá nie je tým týmom, akým bola v minulej sezóne zatiaľ, nejakým spôsobom využiť a urobiť tam dobrý výsledok. No, vynikajúci by bol aj so ziskom minimálne bodu, to je samozrejme, ale hovorím, ukáže až samotný zápas zajtra večer. Dobre, my sa k nemu samozrejme vrátime v stredu v špeciálnom podcaste Prvá liga. Už aj s Marekom, ktorý sa vráti práve zo Žirony a bude mať čerstvé informácie. Ktorý priamo kto, z letiska nabehne sem. Ktorý priamo z letiska nabehne priamo sem. Marek bol aj e, v Glasgow na Celtiku. Ak to Slovan druhýkrát nezvládne, tak budeme vedieť prečo. Ale to Marek posledná a už, cesta. Posledná a Mareka Marek nebo... už tým pádom nebudeme na služobky púšťať. <laughs> Čiže pripravte sa tiež na to, že dnes sme teda témy vyčerpali a opäť sa budeme môcť počuť a vidieť v stredu pri špeciálnom podcaste Prvá liga, ktorý sa bude venovať zápasom ligy majstrov, samozrejme hlavne duelu Žirona Slovan. Takže užite si ešte deň a držíme palce a držíme hlavne belasím palce. Áno a verím, že teda tú stredu budeme mať dôvod sa baviť v pozitívnom nejakom tom smere a že budeme hovoriť o historickom výsledku Slovana v lige majstrov. Držíme. Dobre, pek pekný, deň. Pekný deň.